Rozmaštali koníky, krávky, aj ovečky na krmy napojiť. Dobrý gazda najprv svoje hospodárstvo obriadí, až potom štedrovečernému stolu zasadne. Vidím, že ani vy ste nezahalali. Emka pekne zamietla aj za petou, stôl sa prihýba pod stolovkou sádkou. Začneme, hádam. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Práč, Pane Bože, požehnaj nám Ty, ktorý pri tento svätý večer požívať budeme, skrze Krista nášho Pána. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Koho to seme lúžiny nesú? To my, Šarišani, píši sa zamičovať. Tak vítajte. A čože tak skoro? Veď sa sotva štedrý večer začal. Nemyšlejte si, Paničko, v tým snehu pôjdeme 2 dní, ale na Zemplíčany na Božie svetli. A sme radi, že sme tu. A pridem. Ale fakt je taký malý, my tátam doposlali, že by sa nedá co dali, ale si tam mnohým moc neživno. V prederoch stojím, chvíľka sa bojím, pred na mňa vierčia veľké torby z komistierčí. Dajte mi, dajte túto samistri, lebo mi brucho pridali cez dierčí. A keď vám vinčujem, už nemali ale veľký, nemám kúpané nenej prošanky, dajte pohárik palenky, sebe jeden a mne 2, však vás Pán Bůh požehná. A ešte vám vinčujem, že vás si spekrom bagačuje, na stole vidím biele kuchenky, či by ste nedali do mojej krovinky. Bojovu vinčujeme, vás si spaču víru, len samú pliviju. Či by ste mali vnikajú vody, masové kvetky, se gajča, ili ste by som hej. A ja môžem vinčať, som vinčila zase, kulukunom dajte, toho mastovajte. Pekne ste nám zavinčovali, veru hej, za koleny hrele, makovníky celé skúče. Ďakujeme. To boli Zemplíčany na isté. Baberu mi! Veselo spívejte, novinu veslujme pred večerem. Pasívni stávejte, s námi se radujte, novonarozenú. Pobudte maštevi, tam nás ráme lezi, i kupite sveta, Ježiš Syn Boží. Božím narodením odchozí rok starý a prichodí nový. Starý rok sa učí a nový sa rodí. Bo tak co rok na tým svete chodí. Tým starým zvykom tieto zásnej chvíli želať sebe domino, veľa zdravia síly. A hlavne najpokoril a láska len celým svetom. To vám želám všetkým dospelým i deťom. Nuž, ako sa tam pod tým vyhľadom mávate, bratkovia naši? Co vám budem hovoriť? Volky zdravé, bandulky čo rok tak väčšie, bar dobre. Za veselé veci dajte vaše košiky. Hneď vám takto naložím, do košíka nabalím. Tak poďme pokračovať v tej našej večeri. Neboj sa, dievka moja, len všetci dobrí ľudia popovedne chodia v tejto slávnej noci, hlasia dobré veci. Cítime vám túto
svátky Krista Pána narodzení, aby vám dal Pán Boh zdraví, šťastie, hojné božské požehnanie. A po smrti kráľovstvo nebeské obsáhnutí. A všetko, čo si od Pána Boha žiadate. Jaj, pekne Kristínka zíchacula zo Zahoria od Malacie. Určite ste po takej dlhej ceste vysmedli a vyhľadli, že nám zainzrených vodou zaslúžiaci cez Malé Karpaty, Varský Ninovec, Kremnické vrchy až sem po Nízke Tatry. To musela byť štreka. Ďakujeme, ani súbka nepovinné. Išla hvezda od výhoru a zasvetila až ku Betlehemu a vyšli za ňu čorné kráľové a opýtali sa jej, čo je tam nové. A ona im takto odpovedala, že sa narodil Spasiteľ sveta. Jak je, tak je, Pána čista porodila Jezu Krista. Syna jeho jediného Spasiteľa navrhného, že sme všetci radosti dožili a tu piesň zaspevali, sláva Bohu na čistosti a na zemi pokoj ľudom dobrej vole. Pochválen Pane Ježiš Kristus. Aj na veky, spod vysokých Tatier, cez Huránsku planinu, cez Bredno, Žesín do kraj. No to krajcia zatmých vám, istotne má zimiska vytriatla. Poďte, zohrejte sa, spíšiaci. Vinšujem vám títo veľké sviatky, aby vám dal Pán Boh stáleho zdravia, šťastia, nádeječka, požehnania a potešenia. Na stárečku rozmnoženia. Na poli stokop praží, stokop pšenici a stokop ovsa. A všetko dobré, čo si len žiadate. Na rodičstvo Kristovo svitluje zo zlata. Pamätaj na otca, matier, deti, muža, ženu, sestru i brata. Spomien si na predky v obyčaj i slova. Tot, što svoje záby nemať chyží ani dvora. Na statovky nezabudži, daj mu smatok chliba. Uprolúbi sia, umí, prekrestí sia. Najčak celý rік obchodíč vida. Najčí deti zdravím prokvitajú a i s pomicou hospodárem radí prinašajú. Vítajte, bratia naši rusinskí, spod bukovských vrchov, hustými lesmi porastení, množstými pahorkami, ohrejte sa a poslúžte si. Radí sa, vesel sa, pechnická hása, Pán nám požehná, novejú hása. Čo nám ovečky, pásy aj kozičky jalové, dám krepčeci a pačkojky nové. Aj hore hronci, to sú veci, dáme vám pozvonci. Vánoce, Vánoce, to sú pekné svátky. Noc je tmavá, noc je dlouhá, ale deň je krátky. Betlém má stromeček, jezulátko k tomu, pastier nám vytrubuje u našeho domu. Vánoce, Vánoce, svátky našich detí, stříbrná hviezdička na domovom meči. Hop sa pacholátka a malá devčatka, vzhůru vstávejte, piesňu chápejte. Hou a hou a hou, kolenici jdou. Nesu zprávy z Betlehema, je tam dítě a nic nemá. Dobří lidé, pomôžte mu, Ježiškovi maličkému. Bratia, všetci, vítajte. Spoza riek Moravy prišli sem čas si kravy. Starajte a veselé
Ešte tu mali byť Oravčania, Kisučania, Skemena, Hontu, Liptáci, Samarbúčania, Sokolia Nitry, z Bratislavy a mnohí iní. A tam na budúci rok aj im prída prísť nás pozrieť na Vianoce. Miško Zako, 17. na kopa.